Každý z vás určite počul o zázračnej himalajskej soli. Má jedinečný vzhľad a to ružovú farbu, ktorú zabezpečuje zvýšený obsah železa a iných prospešných minerálov, má lepšiu chuť. Je zdravšia, pretože pochádza z oblasti Himalájí, kde je ťažená z hĺbky 400 až 600 metrov pod zemou, kde je dokonale chránená pred negatívnymi vplyvmi prostredia, teda nehrozí jej znečistenie. Aké sú výhody himalajskej soli? Detoxikuje telo a vyrovnáva hladinu pH v tele. Konzumácia a kúpeľ dodáva telu viac ako 83 minerálov a stopových prvkov, ktoré pomáhajú telu, upravuje krvný tlak. Znižuje hladinu cukru v krvi, zlepšuje hormonálnu rovnováhu v tele, pomáha pri poruchách spánku, pomáha pri redukcii hmotnosti, lieči migrénu a zastavuje bolesť, pomáha pri pálení záhy. Pomáha pri bolesti žalúdka, lieči alergiu, astmu, lieči ekzém, lieči kožné choroby, pomáha pri bolestiach uší, vyhladzuje vrásky, urýchľuje hojenie rán, odstraňuje zápach z úst. Odstraňuje vodný kameň zo zubov, podporuje zdravie ciev. Spôsob použitie a recepty z himalajskej soli nájdete na našom webe. Sledujte náš web a získate informácie z oblasti zdravia a harmónie. Využitia byliniek a liečivých minerálov zoskenujte QR kód a hneď budete na našej stránke. Ďakujeme za pozornosť.